Vítajte. Pri roztápaní mydlovej hmoty sa vám môže stať, že si roztopíte väčšie množstvo mydlovej hmoty, ako potrebujete na konkrétnu silikónovú formu. Pre takýto prípad je dobré mať na porúdzi aj malé silikónové formičky, do ktorých si odlejeme tieto zvyšky mydla a takto získané mydlové odliadky potom môžeme použiť do viacfarebných mydiel. Mám tu ako príklad ukázanú túto silikónovú formu ružičkovú, do ktorej som odlievala tiež zvyšky mydlovej hmoty zafarbenej. Tu sú ružičky v kuse a tu som ich ešte aj rozdelila na jednotlivé drobné ružičky a tieto ružičky použijem do niektorého z ďalších mydielok